Kto je tam? Kto je tam? Poďte do piči. Haló? Haló. Haló. Haló? Počúvajte. Ja volám, čo poviem. Haló. Kto to nahúčkalo. To jedna oko vypil. A zistil som, kto to prunká sem stále. A zajtra na krajský veliteľstvo vypovíte. Haló? Haló. Potom bude haló. Haló. Kokot jedna, prostý. Tarán. Vím, to jedna oko vypil bolo. A to poznám tady blízko a ostatní zajtra povíte na krajský veliteľstvo špinavý. Získal som, odkiaľ voláte. Za to zvyhnul som vždycky telefon, ty špinavý hajzi, nichaj. Haló. Jedno okový byl. Počúvaj. Už poznám, kto toto pokodeke telefonuje. Už je udaný na bezpečnosť. Počúvajte, ja takto nechám vytrásť, aby osereš, rozumíš? Už poznám, kto to je to huligán, ktorý mne to vždycky volá. Už prišiel na stopy. Kaj to môj bratranec? Na to pamataj. Kaj to môj bratranec? No, potom bude bratranec. Nebude zabudnúť. Na to pamataj. Už na stopy je všetko. No, teda to nebudeš poďakovať. Haló, kto je tam? Haló. Kto je tam? Haló. A kto je tam? Haló. Kto je tam? Haló. No tak haló, a čo je to, aký nepočujete? Papagaj. Papagaj, zaňať pičája. Ty nikaj, ty, keď nájdem voľa, keď tebe poznám, ale s elektropistolom vrazím, tak dole, aby skapeš, ty obyčajní kurvy. Kto je tam? Čermec. Prosím? Čermec. Černý? Áno. Počúvajte. No. Ja vás chytím na ulici. Počujte, špina, ty nikaj, keď okamžik zistím tebe odkiaľ a ja tebe chytím na ulici. Počkaj, ty nikaj, ty vžroň, ty handry, ty smeti. Chytil som druhý a teraz vím, odkiaľ fúka vítr, to druhý, to nikaj dole na tabulárka, odtiaľ to nabuzuje a to bude povedať, kto je tam. Na to pamataj. Pamataj, Arievi dcera. On to nabuzeroval, a zajtra bude vidieť a vynájdeme teba.